Vítajte pri našom treťom videu a teraz vám ukážem, ako si uhačkujete pevné oko. Uhačkovaním tohto stĺpika vlastne vaša práca nezíska na výške, ale používa sa, aby sme sa dostali háčikom v práci niekde inde. Je to vlastne ako keby ste sa potrebovali poposúvať napríklad sem do stredu. Taktiež sa používa, keď sa spájajú jednotlivé diely alebo keď sa uzatvára do krúžku pri nahádzovaní základu a podobne. Čiže sme v našej základnej reťazke. To je veľmi dôležité a ideme teraz háčikom do druhého očka od reťazky. To znamená, že budeme háčkovať do tohto druhého očka, naviniem si priadzu na prst, idem háčikom 1, 2, cez očko, naberám si priadzu, vytiahnem ju z reťazkového očka a následne ju potiahnem cez to očko, ktoré sme mali nahodené na háčiku. Zase mám tu jedno očko, idem háčikom cez reťazku, naberám si priadzu, idem zase cez reťazku a následne opäť to isté očko len potiahnem. A takto pokračujeme. Takže na háčiku mám jedno očko, idem cez reťazku, naberem si priadzu, vrátim sa naspäť a tú priadzu potiahnem cez očko, ktoré som mala nahodené ako prvé opäť. Toto pevné oko ja používam, keď napríklad vytváram ucha na tašky alebo popruhy, po prípade ucho na košík. Naozaj toto očko je veľmi pevné. A pri týchto veľkých priadzach sa dá použiť na viacero spôsobov. Tu máme hotové naše pevné oko. V ďalšom videu vám ukážem, ako si uhačkujete krátky stĺpik.